Za každý zločin si človek zasluhuje trest. Dnes už nie je veľmi používaný, no aj v súčasnosti je aktuálny trest smrti. A v tomto videu si ukážeme ľudí, ktorí mali bohužiaľ tú možnosť byť medzi prvými, čo okúsili rôzne druhy popravy. 5. miesto William Morris. Obvinený pirát William Morris z Anglicka je prvou zaznamenanou osobou, ktorá bola obesená, ťahaná za koňmi a následne rozštvrtená. Tento trest bol navrhnutý špeciálne pre neho. Bol to zdĺhavý proces mučenia a obyvatelia mesta si to natoľko užívali, že mnoho mužov odsúdených na smrť po Morrisovi dostalo ten istý trest. V prvej časti bol Morris zavesený za krk na krátku chvíľu, tak aby ostal nažive, a následne bol lanom priviazaný o koňa, ktorý ho ťahal za sebou na miesto popravy. Potom ako ho umiestnili na stôl, začali s kastráciou a jeho genitálie boli spálené pred jeho očami. Vo veľa prípadoch po tomto zmrzačení obeť zomrela a hneď na tomu bola odseknutá hlava a jeho telo rozštvrtili. Proces rozštvrtenia bol vykonávaný tak, že každú končatinu priviazali o jedného koňa a následne sa každý kôň rozbehol opačným smerom a telo bolo roztrhnuté. Časti tela boli umiestnené na verejnosti po celom meste, aby zastrašili zradcov. Hlava bola zvyčajne zaslaná do londýnskej veže. Tento trest bol vykonávaný len na mužoch a prvýkrát bol uskutočnený v 13. storočí a poslednýkrát v roku 1782, hoci zrušenie tohto trestu prišlo až v roku 1867. 4. miesto Michael Hammond. Angličania v roku 1708 brali dosť vážne každý jeden zločin, ktorý sa stal, a osoba, ktorá sa ho dopustila, bola automaticky obesená bez ohľadu na vek alebo o aký zločin išlo. Veľké množstvo krádeží a nedostatok súcitu viedlo k obeseniu 7-ročného Michaela Hammonda a jeho 11-ročnej sestry. Michael je najmladšou zaznamenanou osobou, ktorá bola obesená za trestný čin a v jeho prípade išlo údajne o krádež chleba. Nemožno popierať, že kradnutie je zlé, ale počas celého súdneho procesu až po konečné obesenie nikto nezohľadnil to, že išlo o malé dieťa. 3. miesto Nicolas Jacques Pelletier. Zatiaľ čo v Anglicku zúrilo vešanie zločincov, tak vo Francúzsku v roku 1792 doktor Joseph Ignace Guillotin navrhoval viac humánny spôsob trestu pre odsúdených zločincov. Po vyskúšaní vynálezu gilotíny na rôznych zvieratách a ľudských mŕtvolách bolo rozhodnuté, že čepeľ odsekla hlavu dostatočne čistým spôsobom a tak bola gilotína pripravená na použitie na živú osobu. Nicolas Jacques Pelletier, odsúdený za lúpež a vraždu, bol prvou osobou, ktorá zomrela pod týmto zariadením. Jeho hlava bola čisto odrezaná a pristála v prútenom košíku, zatiaľ čo dav ľudí prejavil nespokojnosť a nesúhlas s touto novou metódou. Veľká časť krvi ihneď nasiakla do pilín pod gilotínou a smrť bola okamžitá na rozdiel od obesenia. Napriek všeobecnému nesúhlasu divákov so zariadením bola gilotína vo Francúzsku používaná až do roku 1977. 2. miesto William Kemmler. V roku 1890 si William Kemmler odpikával trest v Auburnovej väznici v New Yorku potom, čo svoju družku zabil so sekerou. Bol vybraný ako prvá osoba, ktorá mala zomrieť na elektrickom kresle. Elektrické kreslo bolo navrhnuté väzenským elektrikárom Edwinom Davisom, a to tak, že elektrické kreslo dodalo svoj elektrický prúd cez elektródy umiestnené na hlave odsúdeného. Pri prvom použití na Kemmlerovi šok trval 17 sekúnd predtým, než zlyhal. Pri druhom pokuse boli potrebné približne 2 minúty na zabitie Kemmlera. Napriek prvému nevydarenému pokusu bola realizácia považovaná za celkový úspech, pretože poprava zločinca trvala kratšie ako pri obesení. 1. miesto Charles Brooks Jr. V roku 1976 Charles Brooks Jr. a Woody Lourdes boli uväznení po krádeži auta počas skúšobnej jazdy a taktiež za smrteľnú streľbu na mechanika, ktorý sa viezol s nimi v aute. Lourdes bol odsúdený na 40 rokov väzenia, zatiaľ čo Brooks bol prvý človek, ktorý zomrel po vpichnutí smrteľnej injekcie. Nikto nikdy nedokázal zistiť, kto z tejto dvojice strelil do hlavy mechanika Davida Gregoryho, ale bol to Brooks, kto bol odsúdený na trest smrti. 7. decembra 1982 o 12. hodine a 9. minúte bol Charles Brooks Jr. vo väzení v Texase obklopený 20 svedkami a následne mu bol do žily vpichnutý thiopental sodný. Chvíľu potom sa ešte hýbal a dýchal, ale po 7 minútach o 12:16 bol oficiálne vyhlásený za mŕtvého.
Sme na konci dnešného videa a dúfam, že vás aspoň trochu zaujalo. Ak áno, tak budem rád za každú pochvalu alebo kritiku, či už v podobe palca hore alebo dole, zaujímavého komentáru alebo zdieľania medzi svojich známych. V popise videa taktiež nájdete odkaz na fanpage a vidíme sa pri ďalšom videu.